Ahojte, som tu zás. Ja som záškodníčka a dneska to bude Harry Potter knižnica. Ukážem vám všetky knižky, ktoré som nazbierala za tú dobu, čo mám rada Harryho Pottera. A najprv vám ukážem všetkých 7 knížiek. Toto som dostala ako prvé túto celú sádu knížiek. Sú to tie nové obaly. Teraz som tu vyťahala Harry Potter a tajomná komnata. Nie, že by tajomná komnata bola nejak zlá, ale není to moja moc obľúbená knižka. A ideme ďalej. Potom tu máme ešte 3 knihy v starom obale. Toto je úplne prvé. To je, tuším, úplne prvá, ktorá vyšla na Slovensku. Áno, v roku 2000. Takže som sa pomýlila, takže to nie je úplne prvá, ale v Bratislave vyšla. A potom tu mám ešte 5. To mi nechal môj brat milovaný. A potom tu mám 6. A tak, ideme ďalej, vydržte chvíľu. A potom tu mám aj jednu cudzojazyčnú verziu a jedinú aj čo je ilustrovaná verzia a je to Harry Potter a Fénixov řád. Dúfam, že to vyslovujem dobre. A môžeme si nejaký pekný obrázok nájsť. Napríklad tu nás je Siriusov dom. A tu nám máme nejaké písanie o knihe. A to je moja zatiaľ jediná kniha ilustrovaná. A potom tu máme ešte takéto nejaké, že o Ronovi, o Hermione a o Harrym, samozrejme. Tam sú ich fotky, napríklad o Harrym takéto fotky a niečo k tomu napísané. Ukážeme si aj niečo z Hermy. Volá sa to Hermiona Grangerová, sprievodca k filmom, a to bol Harry Potter, sprievodca k filmom, a toto je Ron Weasley, sprievodca k filmom. A tu je Hermiona z 2. dielu. A tu je Ron zlatý, Rupert Grint. Ale ja mám radšej, ako viete, Draka Malfoya. Potom v mojej zbierke nesmie chýbať Metal
priebehu vekov. Potom fantastické zvery. To tu uvidíte ešte aj inú verziu. Rozprávky Barda Bídla. No tak to som samozrejme musela mať. Lebo no proste to nesmie chýbať v žiadnej čarodejníckej zbierke. A potom tu mám ešte takéto fantastické zvery. To je tiež čarovná príručka k filmu. A sú tam tiež aj fotky. A potom tu mám moju obľúbenú knihu z celej série Harryho Pottera a teším sa, keď tento rok natočia aj film, čo Warner Bros. Sľubovalo, že natočí aj film a to je Harry Potter a prekliaté dieťa. Tam sa už zaoberajú. No, kto to ešte nečítal, tak mu moc spoilerovať nechcem. Ale tam sa už zaoberá Harryho. Tá knižka je celá o Harryho synovi a Dracovom synovi, tak vám ju odporúčam prečítať. A ideme ďalej. Potom tu máme fantastické zvery a ich výskyt, pôvodný scenár k filmu, to je prvý diel. Potom tu máme Grindelwaldové fantastické zvery, Grindelwaldové zločiny, tiež pôvodný scenár k filmu. A potom tu máme fantastické zvery a tajomstva Dumbledora, kompletný scenár s obsahom zo zákulisia a poznámkami Davida Heimana, Juda Lawa, Eddieho Redmayna, Colin Edwoodovej a ďalších. Ja som ju už čítala a je dobrá. Môžem vám ju odporučiť. A než prejdeme na tie už fakt doplnkové knihy, tak potom tu mám ešte najnovšiu od 2023 sa začala na Slovensku predávať a to je Tom Felton spoza čarodejníckeho prútika a tam sa jedná o jeho celoživotný príbeh. Tam opisuje, že aké to bolo natáčať Harryho Pottera, ale aj iné filmy, ale Harry Potter je jeho topovka a mám ju rozčítanú, ale je dosť ťažká na čítanie. Takže neodporúčam